moja skupina, čo mi fandí, oni sú republikáni, tiež mnohí. Im fandia? No, tak oni, prečo do nich šprtáš, oni jediní sú mi tu pre Slovensko spraviť. Jediný čo? Akože republika. Že prečo do nich šprtám? Do republiky nadávajú na mňa. Hej? No. Ľudia ako nadávajú. Ja viem, tak lebo sa mi nepáči, jak pracujú. A nikto nepozná ich pozadie, kto no, sú no, ich pravidlá. No presne. To 1488, to číslo, čo rozdávali ľuďom v núdzi, tak to vymyslel Milan Uhrík ako riaditeľ úradu. Čo mi najviac vadí, je to, že tak ako oklamali Kotlebu, tak ako oklamali mňa a teda hrozí, že oklamu celé Slovensko. Takto oklamu celé Slovensko. Niekto věří Aláhovi, niekto věří Kristu, niekto vůbec ničemu a kdesu čerdjevem. A víra ze všech nejlepší je víra hinduistů. Ti věří, že když umřeme, tak vlastně neumřem. Loučit se chceš se světem, vždyť narodíš se zase, když ovšem byl jsi prásetem, tak budeš zase práse. Tak drž se svého koryta a tvař se trochu směle a zase narodíš a třeba 20krát. A jestliže jsi zažil teď smrt svého nepřítele, pak hned v tom příštím životě ho budeš mít i rád. Normálně. Oni vodu kážu a víno pijou. No a proto já si myslím, že či tam nemají vplyvat ty americké dložky na tu stranu, lebo média jich tolerují. Uhríková sekretárka tragicky zahynula v jeho pitě. Jednoznačně ma chceli umlčat a vlastně oni ma tam vůbec nechceli. Oni ma len elegantným způsobem připravili o stranu a elegantným způsobem sa ma zbavili. Než Aleší jak papoušek, a čekat, co zas přijde, je líp už teď se pokoušet, žít jako slušní lidé. A kdo je kdo a kdo byl kým, už to mám pomíchané, i genetici ruce spráskly nad chromozomem. A možná tenhle hrozný pes byl kdysi hodným pánem, a tenhle dobrý pán byl předtím nevraživým psem. V srdci mám euforii a v duši plno smíru, to vymysleli v Indii, moc pohodlnou víru. Indii, moc pohodlnou víru. No, dobrý deň, je, jaký je dneska dátum, 28.4.2023. Tu sme sa stretli s pánom Marčekom, bývalý poslanec Národnej rady, je zakladateľ mnohých strán, hej, bohužiaľ, je príliš dôverčivý k ľuďom, ktorí ho potom sklamú, alebo oklamú, nevieme, jak to povedať. Podvedú, nedodržia slovo. Áno, hej, čiže prakticky vy ste boli aj zakladateľ hnutia aj Sme rodina, alebo teda zakladateľ, mali ste tú stranu? Ja som mal stranu, ktorý prišiel za ňu, aby som im predal, ja som povedal, nepredávam strany, môžeme sa dohodnúť na nejakej spolupráci, dal som si nejaký čas na rozmyslenie, ale potom som nakoniec súhlasil po porade s mojimi kolegami, spoluzakladateľmi strany. Ja ako štatutár som dal záverečný súhlas k tomu. No ale pri tejto strane aspoň Boris Kolár v jednom dodržal slovo, že keď sme sa dohodli, že budem mať štvrté miesto na kandidátke, tak to štvrté miesto tam mi dal, aj bolo a dodržal slovo. Napriek tomu, že mám výhrady voči niektorým jeho politickým ťahom, ale chlap je ten, ktorý vždy, keď niečo slúbi, alebo povie, alebo podá si ruku na to a dodrží slovo. No, to sú ešte takí tých posledných chlapov, čo tu existujú. To je tá generácia stredná a vyššia, ktorí ešte vedia, čo to bolo dodržať chlapské slovo. Presne tak, presne tak. No a potom prišla zase iná situácia s hnutím Republika. Zase chceli sa odlučiť od Kotlebu, nemali nejaký politický subjekt, tak miesto toho, aby ho založili, riadne zbierali hlasy, tak využili to, že zase si im poskytli stranu vy, ktorú ste mali tu pre Republika, nie? Áno, tým, že som už v podstate poznám poslancov ľudovej strany naše Slovensko a vedel som o každom čosi za tie 4 roky v
parlamente Slovenskej národnej rady, tak tiež prišli asi s tým systémom, dokonca Mazurek 2 roky sedel vedľa vás, vedľa mňa po ľavej ruke a tu skončila Smerodina a tam začínal SNS. No a títo chlapi, Milana Uhríka som rešpektoval s tým, že on vždy aj v parlamente vyzeral taký slušný, pokorný a kým sa nestalo to, že vlastne oni hodili sekeru do chrbta SNS a Marianovi Kotlebovi, predsedovi, čo teda doslovne ho sradili a opustili jeho rady, ak sa dostali do Národnej rady. Ale podľa mňa to je partia, ktorá to už mala dávno dopredu naprogramované a naplánované. Čo som ja... Vniknúť do strany a rozložiť ju potom rozdelením. Tak, hej? Presne. A ja som ako veriaci Tomáš, keď oni opustili, čo ľutujem dodnes, že som sa s nimi dohodol, že ma ten Uhrík nejak presvedčil a presvedčil ma s tým, že oni žiadne prvky nacizmu alebo fašizmu nebudú používať, že to všetko ten zlý Kotleba a tak ďalej, že či by som im to nepredal, alebo akú formu by som chcel využiť. Ja som povedal, ja strany nepredávam, ani ich nerobím preto, aby som ich predával, ale robím ich preto, že chcem, aby sa dostala zmysluplná strana, ktorá chce naozaj pomôcť slovenskému národu, Slovenskej republike v tom, aby sa zlepšili ich životná úroveň a úroveň zdravotníctva, školstva. Proste vždy som sa snažil nájsť čestných ľudí. A tým, že som ich zle odhadol, tak to už je vlastne môj druhý taký prípad, že som ich zle odhadol. Prvý bol Boris, ktorý nás po troch mesiacoch vylúčil, lebo s Borisom sme sa napríklad na začiatku dohodli, predtým, že som stranu prepísal, že budem hlasovať podľa svojho svedomia a vedomia, ale s tým rozdielom, že keď s niečím nebudem súhlasiť, tak dopredu poviem, že takto nebudem hlasovať, lebo je to napríklad vyslanie vojsk k hraniciam Ruskej federácie, alebo napríklad zrušenie amnestii, tak to boli principiálne veci, za ktoré by som nezahlasoval nikdy, ani som nezahlasoval, takže vlastne tam to dopadlo kvôli tomu, že po treťom hlasovaní, to, čo sme sa s Borisom v parlamente, pred parlamentom dohodli, tak to už neplatilo a jednoducho nás vylúčil. Ale zase na druhej strane som mal aspoň tú slobodu rozhodovaní, čiže skutočne rád, že som mohol hlasovať podľa svojho vedomia a svedomia tak, ako by to mal robiť každý poslanec. Presne. No a čo sa týka Smerodina, teda Smerodina, uzavrieme, ale Republika, tak tam jednoznačne to sklamanie bolo ešte väčšie a oveľa viac som bol rozčarovaný z toho, keď sme sa dohodli na určitých princípoch, že budem mať na kandidátnej listine číslo 7, ktoré je také moje obľúbené číslo, tak takisto som vedel, že v prípade úspechu, že budeme mať 5%, tak sme v parlamente a že môžeme teda ďalej pokračovať v tej činnosti v prospech Slovenska. No a po roku, vlastne už prvý šok prišiel pre mňa bol vtedy, keď som ako štatutár prepísal stranu na Milana Uhríka, tak na prvom predsedníctve mi veľactnený pán poslanec Mazurek Sopliak, ktorý mi okamžite povedal, že oni si neželajú a jeho voliči alebo ich voliči republiky na východe, aby som chodil klás vence na Slavín. Tak to bol pre mňa doslovne šok. Hovorím, Miňo, hovorím, toto asi nemyslíš vážne, lebo ja generačne, aby som mohol byť pomaly jeho dedom, a to by som mohol byť určite, tak hovorím, to mi hovoríš mne, ako ja, ktorý som vyrastal v ére, ešte sociku, tak a moje zosobáša, keď som si bral moju manželku, tak zosobášnej sieni sme išli rovno na Slavín a na Slavíne sme položili kyticu, svadobnú kyticu na hrob padlých vojakov, pretože ja som si považoval za povinnosť morálnu položiť kvety tým na hrob, ktorí sa postarali o to, alebo položili svoje životy za oslobodenie nielen Bratislavy, ale aj Slovenska a celej Európy od fašizmu. No a
to bol taký prvý konflikt. Druhý konflikt bolo, keď bolo treba ísť klásť vence k pamätníku SNP, tak opäť mi páni poslanci alebo členovia predsedníctva, poslanci Národnej rady a jeden poslanec Európskej únie, parlamentu Európskej únie, Milan Uhrík, mi povedali, že oni SNP neuznávajú, pretože SNP, tí partizáni, čo to neboli žiadni partizáni, že to boli zločinci, ktorí znásilňovali ženy a vykrádali domy. Tak to už som považoval za absolútne prekročenie čiary, tak som sa ozval a hovorím, s týmto absolútne nesúhlasím. Hovorím, ja pôjdem položiť tie kvety a vtedy ešte s kamarátom, ktorého som ja doviedol a predstavil Uhríkovi a predsedníctvu, generálovi Jožovi Viktorinovi, tak som povedal, že poď aspoň ty so mňou ako vojak, generál, položite kvety k SNP. Tak horko ťažko išiel a potom prišiel posledný moment, keď som dostal prosbu z ministerstva zahraničných vecí Doneckej republiky, že či by som neurobil taký krátky príhovor k obyvateľom Donbasu v ich ťažkom boji, keď bojujú za svoje práva a za svoju slobodu. Tak to video som 9. mája na Slavine skutočne urobil. To video som im odoslal, to video potom kolovalo. A na to mi Uhrík s Mazurekom hovoria, že podporujem ruských fašistov v spravodlivom boji Ukrajincov s nimi. Tak to som už ozaj neveril vlastným ušiam ani očiam. Je to také proukrajinské. Že toto môže povedať niekto z tej republiky, ktorú som ja zakladal a ktorý som dal ja stranu, tak to som bol fakt psychicky normálne zničený, že kam som sa to ja dostal pravdu a koho, komu som ja umožnil vojsť do tej strany, založiť stranu, nemuseli zbierať podpisy minimálne po roka, 3/4 roka som im ušetril tým, že som im tú stranu dal. Oni ešte dokonca boli takí chrapúni, že sa v kuluároch hovorilo, že však my sme Peťa neoklamali, my sme mu dali 100 000, no nech mi to niekto z týchto chrapúňov povie do tváre, tak sa nebudem ovládať a uvidia, čo narobím s nimi, keď mi toto niekto bude chcieť povedať. Ukážem, toho kordu by som im mal ukázať, ak na kordu ste. Kordu, áno. Inak u nich je lož na lož. To je jedna farizejská pretvárka, jedna strana, a to nie je teraz z toho titulu, že mňa vylúčili z mojej strany. Ja im ešte ukážem, čo dokážem, a ja im dokážem aj to, akí sú to klamári, pretože keď niekto chodí pravidelne do Polska na stretnutie so stranou PiS, to je strana, ktorá absolútne podporuje rozdelenie vlastne Európy alebo oddelenie Ruskej federácie od Európskej únie, takzvané trojmorie, ktoré financuje celé, ktoré financujú Spojené štáty americké a americká ambasáda. Takisto tie stretnutia vzhľadom toho trojmoria sa uskutočňujú aj v Bruseli, v Európskom parlamente, kde Uhrík sa intenzívne týchto stretnutí zúčastňuje a dokonca urobil aj z toho zo pár videí. Takže jednoznačne by som chcel povedať, viete, keď už oklamali Mariana Kotlebu, že na jeho strane sa zviezli a vošli do parlamentu a píchli mu kudlu do chrbta. Ano. Potom oklamali mňa s tým, že vlastne ma okradli o stranu, kde nedodržali ani jeden z bojov. Keď sme si podali, oni tam boli piati a ja s mojím právnikom, podali sme si ruky, že budem mať na kandidátke sedmičku, že nebudú používať žiadne nacistické prvky. Ano. A ja som vtedy hovoril, že Milan Mazurek, keď hajloval na námestí a keď tam vykrikoval a hádzal do moslimov, alebo kto to tam bol. Tak oni hovoria, že nehádzali, nehovorili, že ukáže hádzali, tak to tam není na kamere, že hádzali. No, ale to sa všeobecne vtedy aj polícia, aj všetci tvrdili. Áno, však vychádzame z tých vecí. Áno, však ja samozrejme svedok som tam nebol, ale to, že hajloval, to bolo jednoznačne. Pán poslanec, vy ste na takom videu z útoku na arabskú rodinu. Ja som sa chcela spýtať, či by ste sa mi k tomu mohli vyjadriť.
Pán poslanec, tak keď ste boli zvolení do parlamentu, mali by ste komunikovať s médiami. Nebudete? Ja som sa chcela spýtať, či aj vy ste boli medzi tými, kto hodil tú dlažobnú kostku na tú rodinu. Pán poslanec. Aj vás tedy nejak predvolala polícia, alebo nie? To, že je má nacistické názory, to ja už keď som sympatizuje. Rozprával, no. Že sympatizuje s tým, ano. Tak to môžem dať ruku do ohňa za to, alebo hlavu naklad. Ano, tak. Čak tu stačí sa pozrieť napríklad na Ondra Ďuricu, ano. Ktorý má najradikálnejšie pesničky. Ja som počul, že má nejaké tetovanie. Tetovanie má, nech vám niekedy niekto ukáže, lebo to sa odstrániť podľa mňa úplne nedá. Ano. Má na pravej, myslím, nohe hakový kríž tetovaný. Jeho sujov brat zase niekde v kúpeloch, neviem, či bol zameraný na chlapčekov, lebo tam bola fotka skoro nahatých v nejakom kúpele a tam hajlovali takisto. Ano, no. Čiže sú aj ďalší z tých, ktorí vzdielajú tieto nacistické praktiky. Však Suja to je ten, čo robil takého ochránkára. Miro Suja, áno, čo robil Černákovi výcvik akože jeho chlapcov z SBS-iek. Radom, keď ich všetkých týchto piatich zoberete, ano. Alebo Urban, doktor Urban, lekár, ktorý celý čas, ja som každému hovoril, vysvetlil, ja som bol prvý, ktorý vyšiel na námestie a hovoril, neočkujte sa, nenoste rúška, ale pán doktor Urban hovoril, že treba sa dať zaočkovať, že očkovanie pomôže, COVID existuje a tak ďalej. Vy ste zastanca teda čoho? No ja som zastanca dobrovoľného očkovania. S tým bol veľký problém, lebo Uhrík mu aj tak hovoril, že by nemal o tom hovoriť, ale on to hovoril. Proste farizei hovoria jedno a myslia druhé, viete. A toto... Je to výlučne, aby získavali hlasy tých ľudí. Len hlasy, všetko je len pre hlasy. To isté urobili každý krok, čo robia, je tak. Však si pozrite. Ja som si potom overil toho Joža Viktorína, však ten bol vlastne šéf delegácie pri podpise vstupu Slovenska do NATO. Áno. A takého zobrali. Čo oni sú proti NATO? A takého... Idú proti NATO, Jožovi, ktorý robí videa proti NATO, vystúpenie z NATO, ale on bol ten, ktorý to tam podpisoval. On bol ten, ktorý prešiel školeniami, či Spojených štátov amerických, alebo v Európe, v NATO. A to sa nechcem zamierovať len na neho. Radom, keď si ich všetkých zoberete od Milana Uhríka, ktorý vieme, že v parlamente sa... V Európarlamente sa správa zastáva akože Ruskej federácie, ale na druhej strane robí kroky, ktoré sú proti Ruskej federácii, Trojmoria a tak ďalej. On tedy iba zastáva, keď je tam mikrofón, kamera a potom môže púšťať svojim voličom na Slovensku, ale realita, čo robí v Bruseli, je úplne iná. Presne tak. Ej, Nikolsonová ho nachytala, hej, hovoril, nenoste rúška, ale jak nastupol do letadla, postivo, rúško, ona to, ja nemám rád nejak Nikolsonovú, ale musíte pochváliť za to, že ho tam pekne natočila, že ináč jedno, čo hovorí voličom, a druhé, čo robí skutočnosti. To je to farizejstvo, oni vodu kážu a víno pijú. No a preto ja si myslím, a ja som o tom aj častočne presvedčený, ale ako keď niekto by bol proti, že či tam nemajú vplyvať tie americké zložky na tú stranu, lebo médiá ich tolerujú. Uhríková sekretárka tragicky zahynula v jeho byte. Aj to, ako zahynula, viete. A ticho je o tom, médiá nepíšu. Nielen, že nepíšu, ale tam tie okolnosti boli úplne iné. Že aj Milan prišiel tam od onkolosti a našiel ju mŕtvu a tak sa pokakal, lebo on je strašný posero. Áno. On keď to zbadal, že vraj to hovoria chlapci, on zvolal hneď mimoriadne predsedníctvo a zvolal všetkých tých najbližších do Nitry. Tak. A ja som tam mal ísť, ale nemohol som ísť, lebo som mal povinnosti, tak tam išiel krajský predseda. A toto by som bol rád, keby sa došetrilo, že Milan vlastne zbabilo, odišiel z toho bytu, videl, že je mŕtva, odišiel von a že zavolal potom, že sa nemohol, že sa dal kľúčik, jej kľúčik dal do dverí, že nemohol domknúť. A zavolal tú službu, ktorá otvára dvere a tam ju našli, akože on nič, on muzikant, takže toto je tiež veľmi zaujímavé. O tomto nikto nehovorí, ani som nikdy ja o tom nehovoril, ale
Tie okolnosti sú veľmi zaujímavé vo všetkom. To by mali poriadne vyšetriť polícia. Len čo je najhoršie, to, že tu teraz nejde o to, že oni mne zobrali stranu, ale, sa vyločili, ale ide o to, že podrazil Kotlebu. Ano. Mňa oklamal, podviedol zo stranou. Tu s touto sekretárkou, ako sa chová v Bruseli. Mne napríklad z ministerstva zahraničných vecí napísali, alebo teda presnejšie, nebudem menovať, ale sedel som s jedným človekom na obede Ruskej federácie, ktorý povedal, že Uhrikovci, teda republika, napísala list, že chceli by podporu z ruskej strany a tak ďalej. A oni povedali jednoznačne, to mali preverené a povedali, že áno, kľudne by sme vám dali podporu, keby sme vás videli, že ste kladli vence na Slavíne, alebo že ste položili vence na SNP. Oni chodia tam klásť vence, ja neviem, Tisovi alebo niekomu voči, čomu ja samozrejme nemám, to je ich problém, ale oni tieto kroky všetky len na oko robia, alebo vôbec neurobia a mlčia o tom. Čiže my máme vlastne pred sebou jednu stranu, ktorej ľudia dôverujú, ale nevedia pozadie. To znamená, že je najvyšší čas, aby sa ľudia veľmi dobre zamysleli nad tým, komu chcú dať hlas a koho chcú voliť. Jasne. Mne je úplne jedno, či sa republika nahnevá alebo nenahnevá. Ja som x-krát vyzýval Milana Uhríka a znova ho týmto vyzývam. Nech príde si sadnúť naproti mne do duelu a nech povie príčiny môjho vylúčenia z hnutia republiky. On bol tak zákerný, že on mi hovoril, vieš, to miesto by ti ostalo tam aj tá sedmička, ale máme niekoľko podmienok. Ja hovorím, akých? No, že mal by si, nesmieš vystupovať nikde, nesmieš sa vyjadrovať pred médiami, nebudeš chodiť klás vence a tak ďalej. Že proste bude mŕtvola spred roka, jak ma vylúčili v máji, do volie, nesmiem nikde vystupovať. No tak aký som to ja? Člen predsedníctva, ktorý má na starosti zahraničnú politiku, aby som nesmel nikde vystúpiť. To znamená, že jednoznačne ma chceli umlčať a vlastne oni ma tam vôbec nechceli. Oni ma len elegantným spôsobom pripravili o stranu a elegantným spôsobom sa ma zbavili. Áno. A teraz majú pokoj, ale si myslia, že budem mlčať. Ja som povedal, Milanko, toto nebude takto. Neostane to takto, ako si myslíš, že vám to prejde. Ja budem všade o tom rozprávať a čím bližšie bude k voľbám, tak tým jednoznačnejšie a razantnejšie budem hovoriť o tom, kto ste. Ste nadkovia pre mňa, ukrofašisti, ktorí pomáhajú ľuďom, ktorí z Azova, ich symbol, však si pozrite kultúrblogy spred roka. Oni sú ľudia, ktorí jednoznačne podporovali Azov, podporovali... V tom mučení vojakov ruských sa robili ešte srandu. Jak ich tam režú, som teraz videl video, jak ich tam režujú varlata a všetko. Všetko to oni podporovali a robili v tomto dokonca... A že sa aj na tom bavia v republike, že si púšťajú tých ruských vojakov, jak sú mučení a toto. Oni sú úplne požitkársky na ľudskom utrpení. Im vôbec nejde o to, aby nebola vojna. Im ide o to, aby ten nacizmus sa rozrastol. Preto, lebo Rusi bojujú aspoň za svoje územie. Tak. Ja to tak cítim, ja to tak chápem. Ja som študoval v Rusku, chodil som tam ako športovec, chodil som tam ako poslanec Národnej rady a poznám dokonale mentalitu Ruska, tak ako ju málo kto na Slovensku pozná. Tak. Bol som v Donbase, keď sa tam strieľalo, keď rakety padali na Donetsk. Takisto som bol na Kryme, rozprával som sa s ľuďmi, urobil som rozhovory s nimi. To bolo transparentné, ak to prišlenie sa k Krymu Ruskej federácii, lebo to bola vôľa ľudu, 93% národa hlasovalo za pričlenenie sa k tomu. Bolo referendum urobené a dokonca to, čo... Je také, že Putin by rozmýšľal o ústavnosti referenda a dával to na ústavný súd, jak u nás Čaputová. Tam referendum ide sa, hlasujte. Tak vy si ľudia, či to je taká otázka, robte to. Áno, tak Putin vlastne už sa nemohol pozerať na to, ako vraždili tých občanov ruskej národnosti, ktorých žijúcich na Kryme, teda vlastne spadajúcich pod Ukrajinu. V 54. prezident Chruščov, mimochodom Ukrajinec, daroval, a teda to bola polemika, či daroval alebo nedaroval. Ja som si vypýtal z Moskvy priamo z ministerstva zahraničných vecí cez pána veľvyslanca Fedotova,
tu dohodu. A v tej dohode bolo napísané, že dáva sa do správy. S týmto dokumentom som vyšiel aj v Národnej rade Slovenskej republiky na zahraničnom výbore, keď ma chceli ukrižovať za to, že som išiel na Krym. Pamätám tedy, no. To bol výbor, ja si pamätám, tam som bol na tom výbore. A oni ma 6 dní mučili po všetkých televíziách a tak ďalej, že odvolať, urobiť. No. Mužka, pán veľvyslanec z Ukrajiny, že čo si to dovolil ísť na Krym, ten Marček. No. Ja som povedal, prečo by som nešiel. Poprvé to bolo v auguste, keď mám ja dovolenku. No. Po druhé som mu povedal, že ak je Krym ukrajinský, tak Slovensko a Ukrajina mali vtedy už bezvízový styk. Čiže nemusel som si od nikoho pýtať žiadne víza, ani nič, mohol som kedykoľvek tam ísť na dovolenku k moru. A tam som aj bol. A po druhé, ak je Krym ruský a budú si vyžadovať víza, tak mám ruské víza na 3 roky som mal. Tak hovorím, kto by ma mal zastaviť? Hovorím, a okrem toho chcem urobiť službu vám, nájsť a hľadať pravdu a nájsť tú pravdu. Takže keď pôjdem ja na ten Krym, zobral som dvoch kameramanov zo slovenskej televízie, čo robili, zobral som tam podnikateľov, malí samozrejme ešte aj traja poslanci Smeru a traja poslanci SNS, ale ako si im to štáby parlamentné kluby nedovolili, takže som nakoniec šiel sám s pracovníkmi televízie a s podnikateľmi. No a z toho bol veľký cirkus, lebo samozrejme ma prijal aj pán hlava Krymu, pán Aksionov, celá vláda ma prijala, ale čo ja za to môžem, že ma prijali, že so mnou debatovali o tom, aký je stav Európskej únie, čo si myslím, proste normálne priateľská debata. No, tak toto, vám im vadilo, že viete na Krym, ale tu nevadí, že prezidentka ide do Dubaja, Sulík do Dubaja, kde sa skrývajú najväčší podvodníci a korupčníci zo Slovenska. Falošníci, všetko. To im nevadí, že to do Dubaja. Ja by som dal zákaz vôbec ciest do Dubaja. Všetci podvodníci do Dubaja chodia, hej, že toto je chore. Hej. Ja som zvedavý, s kým súhlasom išla pani prezidentka včera na Ukrajinu. No. Zase dneska. Pánom prezidentom Českej republiky, pánom Petrom Pavlom. Kto im to tam dovolí? A čo idú dojednať? Tak toto si vážení musíme veľmi dobre dať pozor, akým výsledkom odtiaľ prídu. A podľa môjho názoru, a ja si hovorím, to si len myslím, že, a mám aj také indície, že idú dojednávať aj podporu Európskej únii s počtom vojakov. Ano. A kto je najiniciatívnejší, nazvime to blbec, no predsa Slovenská Česká republika, v tvári dvoch Šorošových šašov. Presne, no. Jeden generál Paver, to je jak Viktorín z republiky, ano. A druhá prezidentka Čaputová ako vyškolený. A preto chceme upozorniť na to hlavne. A môj názor, jak som povedal pred chvíľkou, že keď sú takto tolerovaní médiami, hej, lebo im neprekáža. To keby Kotleba robil to, čo oni, už stále je písaný a tak ďalej. Čiže oni vytvorili akéby falošnú opozíciu, hej, či tie americké služby, alebo ambasáda, všetko, či to čiastočne neriadi tú republiku, hej, lebo médiá sú totálne prívetivé, hej. Ale my sme zabudli, že v republike je zástupca šéfa Vosky. Áno, vojenského spravodajstva. A vojenského spravodajstva. Jak sa volal tento... Voska, to bol kto? Spomeniem si na to meno, ale za chvíľočku si spomeniem. Ja to tam napíšem. Povedať, že takisto Ďurica. Je spolupracovník s Osiskou. S Voskou, teda Ďurica s Osiskou, s Voskou a s Osiskou je Mirosuja. Suja. Okrem toho sú tam ďalší dvaja pracovníci tajných služieb. Nechcem ich teraz menovať takto, ale doložíme mená všetky, ja ti poviem, kde je tam nakoniec, však aj médiá písali o tom, že tam je aj šéf, vyšetrovateľ Znaky, ktorý vyšetroval Gorilu. Áno. Ferrovolat je šéf odboru zisky
na on má na starosti politické strany na Lovšenstvo. Ty ho poznáš? Poznám. No poznám ho, ne, že naposledy som s ním komunikoval, naposledy som s ním komunikoval na svatý rozpočet, ktorá osadla ľudia. Je ten, ktorý spolupracoval s pánom špeciálnym prokurátorom, Dankom Lipšicom. A republika je čo potom? Strana Siskárov, Voskárov a tajných agentov? A je, tak Gorila, ja som vždy hovoril, lebo ja si všímam, najväčšie kauzy vždy nasadia najneschopnejších vyšetrovateľov, aby nič nevyšetrili, hej, on je na veľa, lebo vyšetruje veľký prípad. Či to bol Kusiak, aj toto bolo ten Juhás, alebo toto Gajdl vyšetroval Gorilu. Len to oni dajú neschopnému človeku. Ten Voskár podpredseda Vosky, alebo zastupca riaditeľa Vosky sa volal Peter, no. Áno, ja viem, však to, tam dokom je, že človek už nemá schopnosť ani poňať, ale... Ale presne hovoríme o jednej a tej istej veci. Ja tam strihnem. Čo mi najviac no. vadí, je to, že tak ako oklamali Kotlebu, tak ako oklamali mňa a teda... Ja hrozí, že oklamu celé Slovensko. Takto oklamu celé Slovensko. Tak. A hlavne oni rátajú s tým, že keď vyhrá voľby Smer, či Robert Fico so Smerom, a dostane sa tam s dosť významným ano. Počtom aj hlas SD, sociálna ano. Demokracia, ano. S Pellegrinim, tak to bude znamenať vlastne, že republika by mala byť ten článok, ano. Ktorý by mal doplniť do tej, aby mohli vládnuť do tej vládnej koalície počtom mandátov. Jasne. No, ja hovorím, že to je tá najväčšia tragédia, aká by sa stala, ano. Pretože oni už vlastne všetky tie služby, ktoré pracujú pre nejaké iné služby ano. Spoza oceána, budú vlastne držať za... Zase politikou našej. Za, áno, za... A za vajcia, možno aj s tým... Barlatka. Možno aj tú mŕtvu sekretárku, ja nechcem konšpirovať, mu pripravili, aby mali kompromity do budúcnosti, hej? Ale oni ich budú vydierať a republika bude vlastne, teda... Americká ambasáda bude vydierať koalíciu v ano. Tvári republiky, tak. Hnutia republiky. Presne. To je to strašné. No. A to radšej nech ľudia si vyberú akúkoľvek inú pronárodnú stranu. Proste kdokoľvek ano. Iný, len nie ano. Republika. Jasne. Lebo však, aký je problém, keď si ľudia otvoria oči a nezavolia to zlo. Ano. Zase už sme sa na to zlo už raz nachytali, keď slovenský národ volil Olano. Ano. A to len za to, že jeden psychopat Čašek ano. Prišiel do Francúzska ano. K Ville a povedal, to počiatek, to je zlodej. To dva a nakoniec sa uznalo aj zistilo, že to vlastne vôbec nebola pravda. A hneď po voľbách, kde bolo prvé auto parkované, že to bude po voľbách automaticky pri americkej ambasáde, pri dome veľvyslanectva. A preto všetky médiá, lebo keď Matovič išiel ako nepodstatný politik vtedy, nikto by si ho nevšímal, že išiel do Cannes, išiel do Nice, išiel na Cyprus, že Penta. To bolo všetko pripravené, aby emócie ľudí sa vyburcovali a volili. Tak jak teraz cieľia na tie národné a záujmy, že to je republika, čo Slovákom pomôže, logo, modré, trikolora, hej. A falošná opozícia, to už není ten zlý Kotleba, to už sú oni slušní, Mazurek, ženatý. Ja som sa už potom stretol zo pár krát s Marianom Kotlebom, však ten človek je neporovnateľne slušnejší a lepší a má úprimnejší vzťah k tomu, keď však to, čo mi Marian povedal, a ja mu naprosto verím, lebo mi to potvrdili aj ďalší chlapci z SNS, že to 1488, to číslo, čo rozdávali ľuďom v núdzi, tak to vymyslel Milan Uhrík ako riaditeľ úradu. Tak. A Milan Uhrík zbabelec ani slovo nepovedal a nechal to celé na Mariana, ktorého odsúdili za tieto čísla 1488, lebo bol štatutár a predseda strany. A možno, že to už nebolo cez tých zo zámoria pripravené vopred, že toto pripravia a vyrobia súdny proces proti Kotlebovi, vytvoria, úplne kľudne to bolo možné, že Marian ho nahovoril, Kotleba to samozrejme už bude sranda, riaditeľ, tak to rozdal tie peniaze, neuvedomujúci samozrejme, že tam mal riaditeľa, aby tieto veci robil, ale ten Uhrík nemal ani toľko charakteru sebe, dobrý direktorence. Nemal ani toľko charakteru v sebe, že by povedal, že viete čo, ja som to napísal. Marian Kotleba to nenapísal, nevymyslel, ja som to vymyslel, to neurobil. No. A dnes, a ešte mu to aj dorazil dykov do chrbta, a dnes sa bude tvariť ako jeden anielíšek so svetou tvárov a svetožiarov nad hlavou, tak tento človek opäť chce oklamať národ. A ja preto výrazne
prosím ľudí, aby sa zamysleli a aby si dobre rozmysleli, koho budú voliť. Hovorím, každého, len nie ich. Ja si nevšímajte, ja som to tu ukázal predtým, jak už všetci majú rovnakého školiteľa, rovnako ruky držia, všetko. To tam nastrihnem, jak preto začínajú rozprávať, hej. To je neuveriteľné. Takisto to robil, keď vznikal Matovič, hej. To isté postupne vznikalo tým spôsobom. Dostali dobrý marketing, teraz majú všetko zaplatené. Počul som, že dostali od sponzorov veľké peniaze, len ja ich varujem. Nevieme od koho, čo? Mám tam nemožno poverené, ale však môžem potom to povedať, že vraj 900 000 dostali z SCP, to sa šepká. Môže byť. Ale či to je tak, alebo nie, to nemôžem potvrdiť. Áno, dobre. Ale bez, ja hovorím stále, bez vetra sa Vysoček nepohne. A títo páni ešte budú mať problém, aby zdôvodnili, odkiaľ dobrali také peniaze na billboardy počas 2 rokov už vlastne, alebo 3 rokov, to sa otrhli 2,5 roka od ľudovej strany naše Slovensko, takže... Ja teraz pošlám ešte žiadosť na informáciu na Uhríkov vklad a výdavky, lebo tam má 1 euro poslane 42 000 eur na mesiac, čiže ako so výdavkami na kanceláriu, na všetko. No a tak, však uvidíme, že aby ľudia videli, pochopili, že to nie je len... A ešte jedna vec je veľmi zaujímavá, že ja, keď... hovorím o tom, že čo všetko republika urobila, čo urobila všetko republika, akí sú to špinavci, chrapúni, farizeji, tak republika mlčí. To je zaujímavé. Ja keby ma niekto takto osočil, a nebol by som si vedomý toho, že toto je nepravda alebo klamstvo, tak sa idem byť a vybavím si to s nimi a reagujem. Oni nereagujú. Nereagujú ani na výzvu, aby išiel so mnou Uhrík, to je rovné. Ide, keď sa nebojí. A počúvajte, aby ste mi odozdali stranu, čo oni zmenili, hneď aj stanovy zmenili, alebo jak to tam prebiehalo? Nedá sa to nejak zvrátiť späť zjať, alebo... Právnici sa už na to pozerali, tak ja si myslím, že bude mať v krátkej dobe výsledok, či sa to dá ešte zvrátiť, lebo oni jednoznačne. Ústna dohoda je na takej istej úrovni ako písomná, len sa ťažšie dokazuje. Jasne, no. A my tam máme určité inštrumenty, že tú republiku vieme jej dokázať, že sú to podvodníci, farizeji a keď Pán Boh dá, tak sa dokáže a súdy rozhodnú, tak ich ani nepustia ešte k voľbám. A nemáte tie potom, čo uvidíme, my potom dohodneme ešte mimo kamery, že by ste dali tie stanovy a ešte ja to tam pozrieť niekomu prípadne, že by sa... Už to pozerajú právnici, ja dám výsledok z toho. Takže nič, čiže upozornili sme, je dneska 28.4., hej. Tak sme upozorňovali na iných, keď budú proste nejakým spôsobom raz zase voliči zavedení, tak aby sa vedelo, že všetky informácie boli dané na stôl. Ja by som bol veľmi rád, keby ľudia si zapamätali jednu vec, že keď ma vylúčovali, tak som sa pýtal, som si zavolal Uhríka, hovorím, keď nie si zbabelec, príď, sadni si naproti mne a budeš mi menovať argumenty, vážení. Keby ste počuli tie argumenty, že som bezpečnostné riziko, lebo štát ma odstrihol od peniazy, od všetkého, že to je bezpečnostné riziko, ale keď prišiel Peter KKK, ten z tej Vosky, ten podpredseda, tak okamžite dostal poslanecký plat 2000 a niečo. Asistenta, či? Ako asistent. Áno. Takže poslanecký asistent a mne, ktorý som mi daroval stranu, neboli schopní finančne pomôcť, keď vedeli, ako ma odstrihali exekutori a súdy. A zastavili mi dokonca dôchodok. Takže tak. Nedostáva sa. Čiže nedostali ste ani za stranu, ani pomôcť. Ani za stranu, ani nič. Ani asistenta vám nechceli spraviť nič vôbec? Ako? Ani asistenta nechceli vám? Nechceli. A pritom som im od začiatku prosil, ale bolo by férové, keby ste mi dali aspoň ten asistentský plat. Áno. Náklady boli mal, a toto, no. Že by som mal aspoň na po tých... Ale by to ich nestalo. Všetky tie zákazy, ktoré som dostal, tie súdy, však teraz som vyhral súd za generála Lučanského, čo som bol zapalil všetko, podnecoval som. Áno, predtým som mal autonehodu, ktorú som podľa mňa nezapričinil. Dostal som podmienku, to je jedno, teraz bude mať ďalší súd Lucia Nikolsonová. Ja som bol prvý, ktorý bol na námestiach a hovoril o tom, že aby sa ľudia nedali očkovať, aby sa nedali testovať, aby sa nedali utlačať. A to mnohí občania Slovenskej republiky si to uvedomujú, ale z týchto ľudí, ktorí mi mohli pomôcť, mi nikto nepomohol od dnešného dňa. Tak, to je všetko. Čiže 28.4. končíme.
Na budúce ešte vidíme, nech píšu otázky, za, dobre? Otázky za pozvanie tak. A teším sa na budúce kedykoľvek. Tak, potom pošlem video. Dobre. Pak žij si klidně jako otrok, příště budeš drábem a po drábovi narodíš se jako Mohamed. Jestli ale narodíš se stromem baobabem, budeš stromem baobabem nejmín tisíc let. Než ale žít jak papoušek a čekat, co zas přijde, je líp už teď se pokoušet žít jako slušní lidé. A kdo je kdo a kdo byl kým, už to mám pomíchané. I genetici ruce spráskly nad chromozomem. A možná tenhle hrozný pes byl kdysi hodným pánem. A tenhle dobrý pán byl předtím nevraživým psem. V srdci mám euforii a v duši plno smíru. To vymysleli v Indii moc pohodlnou víru. Indii moc pohodlnou víru.